No. Tu je Partner 350 úspešne opravená, plne funkčná. A? Poulan. Taktiež opravený. A? On je funkčný. Som karburátor našiel doma, dal som ho do ultrazvuku a ide. Obidve. To nie funkčné. Normálne nechápem. Mario aj točil inú kompresiu, ak som dodal to väčší píst. To tuto. Toto len tak padá. A to pekne drží. Tu je nový krúžek. A v podstate nové gufere, nový krúžek, nová kľuka. To všetko zebral z Partnerky 350. Takže sa vám toto videjko ľúbilo. Budem veľmi rád, keď dáte hlavne lajčík, odber a zdieľate. Lebo ja som z tohto nadšený. Za jeden deň opraviť dve píly. Klobúk dole. Keď človek pochopí, jak tam boli tie hadičky pomontované. Ale vďaka Poulanu som to zistil. Kebyže tu nemám Poulanku, tak už jen tam v šrote. Ale ide. Stačilo sa troška poštudovať tie hadičky. No už ide. Poulanka je jak nová. Dáme v podstate nový krúžek, nové ložiska a nové gufera. A hentú partnerku to sa nerobil, myslím, že nič. Čaute.